Takže čus tipsy, ja vás vítam u dnešného videa a dneska tu vlastne hrám takú hru, kde proste sa volá, že Escape Room, čiže asi budem odchádzať z nejakých miestností. Tak tuto je, že mám zadať kód, vyzerá, že 170. Tak dám 1170, enter. OK, som tu. OK. Ak spravíte chybu v hociakom leveli, môžete kliknúť tento reset button. Nice. Tak, dobre. Potlačíme toto sem a idem ďalej. Len mi to moc nejde. Yes, som tu. Tak. No tam teraz nedočiahnem. Tipsy, tak dávajte to tam. Ja si idem na nejaký server, kde tam bude menej tých hráčov, lebo to sa vážne nedá. Minimálne 4, čiže ani mi to moc nepomohlo. Zase je tu milión hráčov, oni nevedia, jak to spraviť. Nice. Proste tipci, kúkajte, toto dáte sem. Prečo nevedia, jak to spraviť? 2 hours later. Hop. Tak, konečne. O, oni sa dostali. Čo tu mám robiť? Všade je tu stena. Aha, tuto sa dá ísť. Niekam. Aha, ja som sa niekam dostal. Nice. Hej, počkej, čo je toto? Chcem sem vidieť. Tam asi nič nebude. No to je jedno. Aha, počkať. Toto je to druhé poschodie. Tam niekde by mohol byť ten kód. Yes, tá typka to tam dala. Už sa tu dostala ďalšia typka, ktorá sa zrejme volá náhodné písmenka. Je tu už aj ďalšia. Tak a toto už len vyvlečeme hore, len aby nejakí typci nedali ten reset button. Nejak sa to tu zaseklo. Niekto dal ten reset.